follower per rubare pipupap. No. Rozprávka u Japaťa. Alebo teda dnes to bude strašidelná rozprávka u Japaťa. Nebolo tam bolo. Bolo jedno satelitné mestečko. V tom satelitnom mestečku mali taký malý hrobček, teda mali cintoríník. Na tom cintoríníku tam občas niekoho pochovali. Niekedy je zaživa. Ale o tom nebudem rozprávať, lebo však to má každé satelitné mestečko. Cintorín, koho zaujíma. Ale v lesoch vedľa satelitného mestečka, tam, kde býval aj Tlsťov Bravčo a takýto, ten pozemok, čo mal kilometr krát kilometr, tak bola jedna taká zrubová chata. Taká stará, obrastená mechom, machom, aj mechom, aj mechmi. A nikto tam nebýval. Alebo aspoň to tak vyzeralo, že nikto tam nebýval. A každý si hovoril, že tam proste straší. Že, v tom, to, že tam nikto nechodce, tam straší, sú tam strašáci, takí všelijakí, černí, modrí, fialoví. Ani tam nechodce, lebo veľa čo sa vám stane, odtiaľ sa ľudia nevracajú, keď tam idú. Ľudia sa tam strácajú. To je inak akože relatívne pravda. Ale oni nevedeli, že kúsok od nich sú hranice do veľajšieho kráľovstva a že tam sú prevádzači a oni tých ľudí zase prevádzajú. A oni, prosím pekne, v tej chate, v tom zrube starom, oni tam mali pirátske doupie. Alebo pirátskú klubovňu. A v tej klubovni samozrejme oni prevádzali tých ľudí. Ľudia im zaplatili, že prevedzte nás do toho druhého kráľovstva, to je väčšie o 500 metrov kubických a že tam my budeme žiť a že oni dobre, dobre, však prevedzeme vás, ale musíte nám zaplatiť voľné peniaze, tak im zaplatili peniaze, všetko popredali, čo mali, popredávali a oni ich akože previedli, ale legendy hovoria, že oni, prosím pekne, sa tí ľudia tam niekde strácali. Nikto neví, kde, nikto nikoho nenašiel samozrejme a tí piráti sa tam a prevádzači a všelijakí pašeráci sa tam stretávali a všetko možné. Ale tá búda, ona vyzerala taká akože normálna a hovorilo sa o tej búde, že tam, že to je akože búda u svätého Antoníčka. Sa to tak volalo. No a jedného dňa sa takto turisti dvaja z Rumunska, čo došla tá skupina rumúnska, tak oni sa išli kúknúť do toho, do lesa. A teraz blúdzili v tom lese a videli tam Tlsťocha Bravča, sa mu schovali samozrejme, lebo však oni očuli, že keď stretnete takého oného nabúchaného, že tomu sa vyhnite radšej, lebo že to je Tlsťoch Bravčo a on je taký mrchavý šeliaký. No oni hľadali hríby a všetko možné. Hľadali hríby, maliny, bobule si dávali nejaké aj také malinké červené hryby s bodkami, to odkusovali, že však to u nás v Rumunsku my to takto normálne jíme a potom tak chodzili, šeli ako a ten svet bol taký farebný. A zrazu, čo nevidia, uvideli búdu. A to bola práve tá búda u svätého Antoníčka. A kúkajú, tam sa svícilo, už sa zvone zošerilo, že očúvaj, že Mara, že Maria, Julia, či jak sa voláš, že ani nevím, však ty si, jak sa volá tvoja sestranica. Že pometám, boli dvaja, že chala z babu, že pometám, že najíme sa, prespíme, možno aj si oné trošku užijeme, radosť si trošičku, ne? Pri nejakej hudbe, pri svíčkach. A že zajtra sa zebudzíme a pôjdeme zase do hudby. Došli do tej chalupy, otvorili dvere, že dvere sa otvorili, všetci pavučiny a všetko možné. Za pultom sedela taká ona stará frnda, taká ona zelené vlasy, mala túto náušnicu, túto dve náušnice, bohviče aj dole nemala náušnice, štyri. Kúkla tak na nich tým jedným okom slepým a druhým zalepeným.
A že vy, čo vy tu chcete? A že jo, dobrý, že my sme toto, že turisti zablúdili sme. Že chceli by sme tuto u vás prespať. A ona že, no, ale že dobre, však to, a chcete volačo jesť? A že no, však akože dobre by bolo, že volačo zjedzme. No tak si tu si sandite, však máme jednu izbu, no sú tam plchy, aj oné plchy, všetko, ale že dobre, že však zostanete tu. A že teda čo chcete desa, a že no, že dali by sme si, že čo, voľské oči, že nemáme. A že tak čo, slepači bujo, že nemáme, že prasačo lápky, že nemáme, a ešte jedno povedz takéto, tak ti capnem. Takže guláš, že máme guláš. No že no, tak dobre, dáme si guláš, no však čo guláš, guláš na guláše sa nič nepokazí. Na guláši sa nič nepokazí. Tak oni tam sedzeli, babka či ona, tá frnda stará im donesla toto. Dve misky, také plné a pekné, papali. A medzi tým tam chodili všelijakí oni piráti, túto cez oko, páska cez hlavu, cez riť niektorí. Také kožené všelijaké cvočky, obojky, túto náušnica, voku, oné granát. A kúkali na nich, zazerali a slopali tam všelijaké pálenky a sedzeli a oné kul, pili či kuli pikle. A guláš bol taký dobrý, tak im to tak chucilo. A že, že dobrý guláš, a očúvajte, že čo, že čo je ten guláš, aký je dobrý. A stará ona, že to vám ja nemôžem povedať, že to ne, že to ja nemôžem povedať toto, lebo to, keby som vám povedal, aj tak by ste mi neverili. A on, že ne, že však povedzte, že však zaplacím vám, že 100 eur, 100 eur. A stará frnda, že dobre, povím, ale Pán Boh sa ochranuj, keď to bola komu povíš, lebo si to najdem, vytrhám ty ušiska a zle dopadneš. A tak stará si stala k ním a počuť hovorila im, povedala im príbeh. Že poviem vám teda príbeh o tom guláši, že prečo je ten guláš taký perfektný, že on bol strašne dobrý, každému to chucilo. Troška hudbu tichšie. Tak, môže byť, to je to lepšie. No a že teda... Že tak porozprávam vám teda príbeh o guláši. Takže toto máte teraz dva príbehy, že príbeh v príbehu. Chápete, to je úplne, že perfektné. Ja som tak perfektný, moderný, starý muž, že neskutočné. No. A tak stará frnda si sadla, dala si borovičku s rumem, zapila to Alpu, zapálila si fajku ako ja a začala vyprávať. Že kedysi v dávnych časoch v tejto starej búde že sem, tu sa stretávali piráti, pašeráci, všelijaká mrchavina, vyselci, že však ako teraz, však aj vy ste tu, ale že tu sa strácali ľudá. Že jak sa strácali? No normálne, sem došli, tu sa strácili, že už o nich nikto neočul. Ale sa povrávalo, že tu... V tej starej búde, niekde, že dole v podzemí je taká komora, ktorá sa otvorí vždycky len tak, sama od seba. A že vždy si, že dojde chlapík s motorovú pílu, s hákom a že vždy z jedného zebere a ide dole do, a už ho onom není vinno. Ani venno. Ale že potom sa dedinčania nasrali, a že to není možné, však nebude náš takto niekto furt svone tuto, že country, čak sme miliónové mestečko a za ten rok už nás je len onej 908 10 769 a pol celé 3. Tak zebrali fakli, vildy, všetko, išli do tej onej búdy a to sa stalo akože v 19. storočí pred 20. hej? To akože nebol, že súčasnosť, ale že to bola akože minulosť pred prítomnosťou. A teda akože došli pre tú chalupu, to bola ovešaná stará a teraz on vyšiel taký chlapík, že čo je, čo chcete? A on že, ja, že tví, tu sa ľudia strácajú a že a ne, dajte mi pokoj. A oni ho takto zebrali, zavesili ho na hák, zapichli ho za toto, za genitálie, vycáhli ho na strom a tam mu oči vydlubli a zuby mu vytrhali a že povedz, že čo desa, lebo také malé, že one dzivča sa strácilo a to bola akorát starostová malá dcera, ono vyhodzilo, že vypadný ven, ale potom sa mu ulútostilo, tak už ho hľadal, volal, nabobil, že desi, desi, a nikto mu nedvíhal, tak akože sa predlakol a si spomenul, že však ona do tej búdy asi išla, tak tam išli. Takže to, akože ju hľadali a mu vytrhali všetko, zuby, vlasy, oči, nos, všetko, dokrivili ho taký, bol celý pokrývaný, motorovú pílu mu do ríci strčili, potom mu zapli, prehľadali celú búdu, nič nenašli, akurát dobrý guláš.
voňal krásne, tak akože všetci si sadli, najeli sa, všetko zežrali. 50 litrový kotol, pivo vypili, búdu podpálili, ale búda nechcela hore, tak povedali, že sereme na to. A išli preč, no, tak decko nenašli. No a potom každý rok, vždy na ten deň, noc, niekto zmizol proste. Niekto zmizol, ale vždy bola proste miska guláša, alebo teda kotol guláša voňal. A tak si ľudia zvykli, že však dobre, však jeden sa strácil raz za rok, že sa jeden stráci. No nikto o tom ani nehento. A vždy pekné miska guláša. Pripravená, každý sa najedol, 50 litrový súd, nejakých 100 ľudí sa z toho najedlo, všetci boli spokojní. No a že takto to chodilo stále furt dokola a že nikto neví, že teda čo, odkedy a odkiaľ sa tá, ten guláš bere, ale že proste vždy ten deň konkrétny to bolo 14. januára 2223 a že dneska zrovna je práve tento výročie toho, že toho jeho oného vyvrátenia, vyvrhnutia. A tak mladík s babou, akože, že dobrý príbeh, stará frnda porozprávala, ona už bola však, ona pila borovičku, tak ani sa aj nedzivili. Gula zeli, všetko bolo dobre, dopalilo a išli spať. A dole ešte hurhaj, búchod, všetko možné, všetci sa zabávali, chlastali a tak ďalej. Zrazu, po polnoci, všetko stíchlo, ono je toto. Mladík sa išiel vyčúrať, kúka, nikde nikoho. Čiže pozhasínané, nikde, fú, vrzgal to tam. Kúka, však, a kde sú všetci, čo išli spať? Lebo predtým asi 15-20 minút predtým všetci húčali tam. A kúka, nikde nikoho, tak sa vrátil donútra, do izby. Ale už tam nemal tú frajerku. Na čo sa išla? On je vyčmochtal na hajzlik. Tak si lahol, dobre si pospal, nič ho nebudzilo. Ráno sa zebudzi, frajerka nide. Ak je toto možné? Tak kuká, hľadá, všadze takto chodil po celej tej búde, mala meter krát 2 metre, ale kúkal, snoril, kade tade. A zrazu uvidí v onu prácelku, jak cedzí, papa guláš, spokojná, usmíva sa. Si sadol k nej jedná, že o čo ja, že tak, ty si bola, kde sú všetci? A ona sa tak akože usmíva, že náš však v guláši, ne? A on že, jak v guláši? No však v guláši, kedy jíš? Lebo víš, že ja som prevtelený ten, kterého vy, váš rod aj národ, vyvrhol a že ja sa takto prevtelujem. A že ja som sa tak prevcelil do tejto onej, mladej, a že všetkých som tak akože popielil a urobil som dobrý guláš. Tak si daj so mnou a užívaj života. No tak sa najedli obidvaja, boli spokojní, nikoho tam nebolo, tak si ešte užili trošičku. No a odtedy to tam vedú spolu, lebo však dostali sa zadarmo k dobrej nehnuteľnosti, k dobre zavedenému hostincu. A každý rok sa vždy takto nahromadia tí pašeráci a títo. No a samozrejme, mladá frnda zebere toto, motorovú pílu, pokraja všetkých večer. Ona aj pomáha pri tom, lebo však pre jedného je to veľa, keď je tam viacej hostí. A vždycky ich tak akože popáli, či ne popáli, ale poreže, uprace, urobia guláš dobrý, navara. No a takto tam nažívajú a každý rok to opakujú. Presne takto, jak na Halloween, tak oni to majú 1. januára 2225. A nažívajú si šťastné a spokojné. To bol príbeh. Ďakujem. Za sledovanie. Dúfam, že sa vám to ľúbilo, komu sa to neľúbilo. Naserte si do taníra. No. Tak, čuleky môžeme...